tak času bolo menej, ale toho času je vždy menej medzi tými zápasmi, hlavne keď sa hrá takto, že máme na druhý deň hneď zápas, ale musíme sa s tým vysporiadať a škoda, že sme to nedotiahli do víťazného konca včera, no dúfam, že dnes to bude lepšie. Tak natrénované máme, samozrejme, jak som povedal, je to trošku ťažšie, keďže aj dneska sa hrá skorej, tak toho spánku bolo menej, ale ako každý iný sa musíme s tým vysporiadať a odviesť tam dneska maximum. Tak ja som sám zvedavý, majú kvalitný tím, ale už sme dokázali, že lepšie sa nám asi hrá proti tým kvalitnejším, čo sme mohli vidieť aj včera. Góly sme dali, ale boli tam hrubé chyby v obrane, kvôli čomu sme prehrali. No dnes bude chytať Pogi, preto co veľmi dobre pracuje na tréningách a sa trudí. A myslím si, že musí dobiť šancu. A Brasti, preto co včera zápas bol, aký zápas bol, dnes bude chytať Pogi. Má ten Furch, no on je veľmi dobrý brankár, veľký brankár technicky. Hrá pozíciu, ten, no jak se říká, inside out, má veľmi, je OK. Má dobrý rebound control. Ale má i pred sebe má OK tým. Ja si že myslím, musíme ísť do brane a mu ten zakryť pogled a potom ísť na tie reboundy. Ja si že myslím, on na prvý šut je veľmi dobrý a po ledu chytá OK a aj ten rebound control, no. Má OK, takže ja si myslím, budeme dobiť i z druhej šance, da dáme gól.